Dobrý deň, video obsahuje návod na registráciu pre parkovanie v meste Martin. Do vyhľadávania zadajte data mesta martin.sk. Po otvorení stránky sa vám zobrazí hlavná ponuka, kliknite na Moja zóna a pokračujte kliknutím na Moja zóna. Následne sa vám zobrazí možnosť na prihlásenie, pod ktorým nájdete tlačidlo Registrácia, kliknite naň a pokračujte v registrácii. Do okienka vpíšte svoju e-mailovú adresu, ktorá slúži ako prihlasovacie meno. Následne zakliknite okienko Nie som robot a odošlite na overenie. Po overení vpíšte svoje heslo, pomocou ktorého sa budete prihlasovať do konta, zopakujte heslo ešte raz a kliknite na šípku. Pokračujte vypísaním svojho mena, priezviska, rodného čísla a dátumu narodenia, následne kliknite na šípku. V ďalšom kroku vyplňte obec, ulicu, súpisné a orientačné číslo a pokračujte kliknutím na šípku. Výborne, dostali ste sa do záverečného kroku registrácie, stačí už len vyplniť svoje telefónne číslo, vložiť cez záložku dokument svoj odfotený občiansky preukaz z oboch strán, zakliknete políčko so súhlasom so spracovaním osobných údajov a odošlite na spracovanie. Týmto je vaša registrácia hotová. Prihlásením sa do konta získate možnosť pridať právnickú osobu. V pravom hornom rohu kliknite na ikonku a pokračujte kliknutím na Pridať zastupovanú osobu. Zvoľte typ osoby a vyplňte svoje údaje. Nahrajte dokument z oboch strán a pokračujte kliknutím na tlačítko Pridať osobu. Týmto ste sa úspešne registrovali ako právnická osoba.